V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Vaša excelencia, otec biskup, drahí bratia v kňazskej službe tu pri oltári, aj vy, bratia, ktorí slúžite vo sviatosti zmierenia. Drahí bratia a sestry, milí mariánsky ctitelia, drahí pútnici, sme ešte v atmosfére tej úžasnej slávnosti zoslania Ducha Svätého, kedy sme si mali opäť možnosť prítomniť tú chvíľu, že sa Boží duch vylieva do našich srdc, aby nás naplnil. A v tejto atmosfére dnes slávime spomienku na Pannu Máriu, Matku cirkvi, pretože tak ako Božie dary sú neodvolateľné, tak tým viac Panna Mária ako ten veľký dar, ktorý je nám ľuďom daný, zostáva prítomná v tajomstve svätej cirkvi, aj v našom národe, v tajomstve svojich 7 bolestí. A práve na stretnutie s týmto veľkým darom, s tou úžasnou matkou prichádzame. Srdečne vás vítam a prajem vám, aby tento deň bol pre vás plný požehnania, aby ste načerpali síl do svojho života. A vás, otec biskup, prosím, aby ste nás previedli týmito tajomstvami, aby ste nás povzbudili Božím slovom a sprítomnili Kristovu obetu. Milí mariánski ctitelia, milí pútnici, bratia a sestry, počuli sme práve, že Panna Mária je matka cirkvi. Povedané inak, matka spoločenstva tých, ktorí Ježiša prijali ako svojho osobného záchrancu. Ona je matkou tohto spoločenstva a nikdy nemá mama väčšiu radosť ako vtedy, keď vidí, že jej deti sa majú radi, že sú spojení srdcami, že sú jednotní vo vyznávaní tých najsprávnejších hodnôt. Preto a chceme našej nebeskej matke, matke cirkvi a teda i matke nášho spoločenstva urobiť skutočne radosť, to prvé, čo jej prinesieme, je naše kajúce, očistené srdce. Ľutujme svoje hriechy, aby sme s očisteným vnútrom mohli spoločne, ako rodina, ako cirkev, sláviť posvätné tajomstvá. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame
Pána Boh, baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom Svätým v sláve Otca. Modlíme sa. Bože, milosrdný Otče, Tvoj jednorodený Syn, pribitý na kríži, dal nám za matku preblahoslavenú Pannu Máriu. Daj, prosíme, aby Tvoja cirkev s jej láskavou pomocou zo dňa na deň rástla, tešila sa zo svetosti svojich detí a pritiahla do svojho náručia všetky národy sveta. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Genesis. Keď Adam jedol zo stromu, zavolal ho Pán Boh a povedal mu: Kde si? On odpovedal: Počul som tvoj hlas v záhrade, nalakal som sa, pretože som nahý a skrýl som sa. Opýtal sa ho: Kto ťa upozornil, že si nahý, ak si nejedol zo stromu, z ktorého som ti jesť zakázal? Adam odpovedal: Žena, ktorú si mi dal za spoločníčku, dala mi zo stromu a jedol som. Pán Boh povedal žene: Čo si to urobila? Žena odpovedala: Had ma naviedol a jedla som. Tu povedal Pán Boh hadovi: Pretože si to urobil, prekliaty budeš medzi všetkými krotkými a divými zvieratami. Po bruchu sa budeš plaziť a prach hltať po všetky dni svojho života. Nepriateľstvo ustanovuje medzi tebou a ženou, medzi tvojím potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšliape hlavu a ty mu zraníš petu. A nazval Adam svoju ženu Evou, pretože bola matkou všetkých žijúcich. Počuli sme Božie slovo. Slávne veci sa hovoria o Tebe, mesto Božie. Slávne veci sa hovoria o Tebe, mesto Božie. Základy má na posvetných vrchoch, brány
Sione sa bude hovoriť, ten i tamten sa na ňom narodí. A sám Najvyšší mu dal pevné základy. Slávne veci sa hovoria o tebe, mesto Božie. Pán zaznačí do knihy národov, títo sa tam zrodili a spievajú ako pri tanci. V tebe sú všetky moje pramene. Slávne veci sa hovoria o tebe, mesto Božie. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, O šťastná Panna, ty si porodila Pána. O preblahoslavená Matka Cirkvi, ty v nás rozohňuješ Ducha svojho Syna Ježíša Krista. Alleluja, Pán s vami. i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky Mária Kleopasova a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: Žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: Hľa, tvoja matka. A od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Potom Ježiš vo vedomí, že je už všetko dokonané, povedal, aby sa splnilo písmo: Žij s ním. Bola tam nádoba plná octu, nastrokli teda na izop špongiu, naplnenú octom, a podali mu ju k ústam. Keď Ježiš okúsil ocot, povedal: Je dokonané. Naklonil hlavu a odovzdal ducha. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným polámali nohy a sňali ich, aby nezostali telá na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála
Drahí spolubratia v kňazskej službe, milí bratia ministranti, milí mariánski pútnici, milí seniori, milí bratia a sestry. V dejinách ľudského spoločenstva sa niekedy stane, že viacero udalostí, keď sa spojí, tak vytvoria určitú jedinečnú výpoveď, ktorá môže byť aj veľmi naliehavá, pretože je veľmi aktuálna. Týždeň, ktorý sme minulý týždeň, tie dni, ktoré sme prežili, sa prelnulo, sa spojilo čosi očakávané a čosi naprosto neočakávané. Očakávané bolo, že sa blížia Turíce, že opäť prežijeme silu Svätého Ducha, komunikačnú revolúciu, keď opäť nám Duch dá vzájomne si rozumieť, lebo chceme hovoriť jazykom lásky. To sa stalo pred 2000 rokmi na Turíce, že ľudia rozprávali rôznymi jazykmi, ale predsa si rozumeli, pretože ich jazyk, ich komunikáciu prenikol duch lásky. A do tejto prípravy zaznel výstrel. Dokonca 5 výstrelov, ktoré nami otriasli z toho dôvodu, že sme si mysleli možno, že takéto niečo sa môže stať len na divokom západe, v zámorí. Vypáliť ranu proti konkrétnemu človeku, ktorý má meno, priezvisko a zodpovednosť. Videli sme to zblízka, cez médiá, videli sme to v krátkej časovej vzdialenosti od tej udalosti. Videli sme, že sa to stalo, že sa to naozaj stalo. A tá príprava na Turíce dostala novú, zvláštnu, neopakovateľnú, originálnu príchuť. Lebo vystreliť na človeka s úmyslom ho zabiť je súčasne výstrel do základov ľudskej spoločnosti, je zásadne výstrel do stredu našich vzťahov. Cítite ten kontrast a zároveň tú výzvu, ktorá v tom je, lebo v Turícach panuje duch lásky a v tom, čo sme zažili minulý týždeň, panoval duch zla, duch nenávisti, duch smrti, duch zlovoľnosti. Lebo je úplne jedno v tejto chvíli, aké máme politické názory, lebo sa to celé preklopilo do tej človečiny, že ide vždy o človeka, za ktorého zomrel Kristus. Ježiš zomrel za každého človeka, aj za toho človeka, aj za toho verejného činiteľa, aj za toho politika, ktoréhokoľvek. Nech si o ňom politicky, v rámci týchto názorov, myslíme čokoľvek. Teraz sa to dostáva do tej roviny ľudskosti. Tak veľmi mnohoznačné je, čo sa stalo v dnešnom evanjeliu. Ježiš bol ten, ktorého chceli zabiť. On je ten, ktorý nesie všetky situácie celých dejín, keď sa stane, že jeden človek chce zabiť druhého človeka. A v tejto situácii, keď zomiera, vyslovuje slová nádeje. Hľa, dávam vám matku.
Ak vám dávam matku, tým vám hovorím, že ty a ty a ty si brat a sestra a sestra. Skúsme tu v Šaštinskej bazilike pri nohách Sedembolestnej precítiť tú vec, že drahý brat, si môj brat. Drahá sestra, si moja sestra. A nepoznám tvoje názory. Neviem, čo si o čom myslíš. A predsa to hovorím z hĺbky Ježišovho posolstva, z hĺbky osobného presvedčenia, že s ktorýmkoľvek z vás by som si podal ruku, povedal by som s úprimným srdcom, si moja sestra, si môj brat. Keď si dnes pri znaku pokoja budeme dávať vzájomne ruky a budeme hovoriť pokoj s tebou, ten brat, tá sestra vedľa mňa, ktorej podám ruku a zaželám pokoj, reprezentuje všetkých ostatných bratov a sestry, ktorí sú tu. Ak by niekto mal v srdci čo je len jedno jediné meno človeka, ktorému by nikdy nebol ochotný podať ruku, nikdy. A nikdy by nebol ochotný sa za ňo modliť, nikdy. Je tu stále Ježiš, ktorý hovorí, rozumiem, že si niekedy zablokovaný voči niekomu. Daj to mne. Vlož to do môjho milosrdného srdca. Pozri sa na kríž, kde odpúšťam tým, ktorí ma ukrižovali. Pozri sa na kríž, z ktorého ti dávam mamu, lebo nikto nevie budovať lepšie pokoj medzi deťmi ako mama, lebo ich rodí. Panna Mária je bohorodička, ale je v duchovnom zmysle slova aj naša rodička. Ona nás chce porodiť pre túto konkrétnu situáciu, v ktorej sa nachádzame, túto konkrétnu atmosféru, v ktorej pôsobíme, v ktorej sme. Je tu jedno úžasné posolstvo. V každom jednom z nás, v tebe, v tebe, v tebe. A toto by som mohol zopakovať toľkokrát, koľko nás tu je. Je obrovský potenciál dobra. Je obrovský potenciál lásky. Povedané inak, povedané tak úplne na vykonávacej úrovni, ty môžeš urobiť veľmi, veľmi, veľmi veľa dobrého. Máš na to, môžeš to urobiť. Lebo žiješ vo vzťahu. Lebo sám si zažil a zažila lásku. Lebo si prišla sem do Šaštinskej baziliky, čo znamená, že máš nejaký smer, nejakú orientáciu, nejakú hodnotu, nejakú prioritu. A to prioritou dnes, tento svetodušný pondelok, bolo, že z mnohých iných možností si vybral a vybrala, ideme do Šaštína sa modliť k Matke, aby nám vyprosovala ducha zmierenia, aby sme boli rodina, aby sme si odpúšťali. Možno sa opýtate, no dobre, ale čo môžem ja urobiť preto, aby sa nestrieľalo? Aby jeden človek nesiahal na život toho druhého? Od počatia až po prirodzený odchod z pozemského života. Čo môžem ja preto urobiť? Môžeš prehlbiť svoju lásku voči ľuďom v tvojom okolí. Čím viac bude vzťahov naplnených zmierením a láskou, čím viac bude rodín stmelených láskou Svätého Ducha, čím viac tieto rodiny budú vytvárať rodinu rodín, a to je spoločenstvo, spoločnosť, cirkev, svet, tým menej bude mať šancu zlo a nenávisť. Tým menej bude mať šancu ochota siahnuť niekomu na jeho život. Lebo ak budeme žiť vo vzájomnom rešpekte, láske,
dobroprajnosti a odpúšťaní, tým menej bude nenávisti. Boh sa nás nebude, keď nás bude súdiť, keď budeme vydávať počet z nášho pozemského putovania v tej cieľovej rovinke posledného osobného súdu, nebude pýtať, ako sme dokázali teoretizovať o tom, čo by sa malo a kde. A bude sa nás pýtať v ten konkrétny deň, keď ťa urazil sused, manžel, manželka, dieťa, vnúča, keď ťa zranilo, odpustila si. A keď si ty niekoho zranil, keď si strelil slovo, poznámku, urážku, dokázala si povedať, prepáč, je mi to ľúto? Odpúšťať a prosiť o odpustenie je zásadná, nevyhnutná podmienka, aby sme boli mariánskou rodinou, lebo sme ľudia, sme hriešni a vieme raniť a vieme byť ranení. Možno sme ranení práve preto, že sme príliš citliví na seba a príliš necitliví na tých druhých. Tak toto je a nie inak. Takáto je realita o každom jednom z nás bez výnimky. A v Božích očiach a v očiach Panny Márie má obrovskú hodnotu. Keď dokážeme uznať, že sme hriešni a preto prosíme o odpustenie, a keď dokážeme uznať, že tí druhí sú slabí a preto dokážeme odpúšťať. Vy, ktorí žijete v rodinách, v spoločenstvách, ktorí vychovávate deti, ktorí chodíte do práce, veľmi dobre viete, o čom hovorím, aká komplikovaná a zložitá je niekedy vzťahová sieť, do ktorej sa dostaneme. A preto sa tie plamene Ducha Svätého včera na Turice rozdelili nad hlavu každého jedného učeníka. To nebol jeden plameň nad všetkými, ale plamienky šité na mieru každému jednému z nich aj z nás. A blížime sa k záverečnému, úžasnému konštatovaniu. Už som vám to minule hovoril, ale ja myslím, nikdy nie je dosť to opakovať. Ježiš ťa vníma osobne. Vie, čo je v tebe. Vie, s čím sa trápiš, čo ťa bolí, čo ťa teší, čo ťa metie. Vie to dokonale o tebe jednotlivo a osobne ako dobrý pastier, ktorý pozná svojich po mene. A ako taký chce na teba dýchnuť, ako to urobil vo večeradle, osobne na teba. To nie je umelé dýchanie, lebo umelé dýchanie je na to, aby naštartovalo dýchanie toho, ktorý sa topil a chceme ho naštartovať pre jeho dýchanie. To je živé dýchanie, nie umelé dýchanie, ktoré trvá. Duch dýcha v nás. To, že si sem prišiel a že si sem prišla, je preto, že máš ducha. To, že si urobil a urobila čas prísť do Šaštína, je dielom pôsobenia ducha v tebe. Konkrétne v tebe. A v tvojej situácii, v tvojich vzťahoch, pre tvoje vzťahy, pre tvoju situáciu má duch pripravené na mieru šité konkrétne osobné bonusy, impulzy, lebo je to ten duch tvorivý, ktorý teba tvorí pre konkrétne situácie, aby si tam dokázala priniesť lásku a cez teba tvorí svet. Cez teba Boh tvorí svet. Tvoj úsmev je súčasťou životného prostredia druhých ľudí.
Tvoje empatické vypočutie druhého človeka vytvára klímu prostredia, v ktorej sa nachádzaš. Tvoja schopnosť urobiť dobrú prácu, poctivú, ako službu pre brata a sestru, naplňa svet svetlom zodpovednosti, lásky, ochoty, príčinlivosti pre druhého človeka. Duch Svätý nie je rezervovaný len na Turice a Turičný pondelok. Duch ťa vedie v každej sekunde tvojho života a ty s ním v každej sekunde tvojho života aj počítaj. Bože, pomôž. To sú 2 sekundy a ak to nie je žuvačka slovná, verbálna, ale naozaj s hlbokou vierou v sekunde vyslovená modlitba, má to pred Božími očami obrovskú cenu, lebo je to mikrovyznanie veľkej viery v Božiu prítomnosť v konkrétnych situáciách života. Pane, pomôž. Mária, buď pri mne. Matka, daj mi silu. Ježišu, daj mi trpezlivosť. Duchu Svätý, daj mi múdrosť. To sú krásne, krátke, situačné modlitby, ktorými vyjadrujeme: Bože, veď Ty ma vedieš, Ty ma prežaruješ, Ty mi dávaš silu, Ty mi dávaš, aby som bol podľa vzoru svätého Františka tvorcom pokoja. Streľba, to bola nenávisť. Tvoj úsmev a dobrota, to je láska. A matka od nás žiada: vy, prakticky vykonaný úkon nenávisti, zla, zabíjania, kompenzujte tým a tým urobíte maximum, čo môžete vo vlastnom prostredí, v reálnom priestore a v reálnom čase. Vyžarujte lásku. Toto sú slová meditácie a kázne, ale celé to úžasným spôsobom, prepáčte mi to slovo, docvakne, keď to celé do seba zapadne a začne to fungovať, keď sem prídete a príde sám Ježiš. Rozumieme si? Ten Ježiš, ktorý cez živé evanjelium povedal, že Mária je tvojou mamičkou, príde sám v Eucharistii, aby ti preto otvoril srdce. On ako keby vystúpil z toho slova a nie ako keby, ale naozaj a reálne príde v podobe chleba, aby povedal: slová sú slová, ale ja tvoje srdce otvorím pre živé slovo, aby v tebe splanul Duch Svätý. Aby si začal byť nadšený, nadšená. Aby si začala milovať Ježiša, milovať Máriu, milovať ľudí bez rozdielu všetkých. Dovolme Ježišovi v dnešnom svetom prijímaní. Na to si nemožno zvyknúť. Bude to vyzerať ako včera, predvčerom. Stojíme v rade, čakáme, kňaz dvihne hostiu, povie telo Kristovo a ty povieš amen. Je to rovnaké, ale nie je to to isté. To, čo práve nesieš v sebe, to, čo si práve priniesla na oltár vo svojom srdci, dovol Ježišovi, živému, prítomnému, účinnému, víťaznému, aby sa dotkol konkrétne tvojho srdca, konkrétne toho, čo v ňom máš. Aby to ožilo, vzplanulo, aby sa to prežiarilo jeho svetlom, jeho ohňom, aby keď potom vyjdeš pred kostol a pôjdeš domov, do práce, do kancelárie, medzi ľudí, k susedom, nakupovať, na trh, čokoľvek, aby si bol svetlom, ktoré táto spoločnosť a táto doba tak veľmi potrebuje. Drobnosti majstrov, úsmev, dobré slovo, poďakovanie, pochvala, trpezlivosť, drobnosti, z ktorých vyskladávame mozaiku nášho života, ktorú raz ukážeme Ježišovi na konci. Tak mu dnes dovolme, aby sa nás opäť dotkol
A naša matka, Panna Mária, sa stala naozaj našou matkou, ktorá nás porodí ako dar lásky pre spoločenstvo, v ktorom žijeme. Veď je matkou cirkvi, a teda matkou každého spoločenstva. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Bratia a sestry, dobrorečme Otcovi, ktorý vylial na všetky národy milosť Ducha Svätého a pokorne ho prosme. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, svoju lásku si nekonečne miloval Matku. Daj, aby cirkevní predstavení celým srdcom milovali svojich veriacich a viedli ich k poznaniu pravej lásky. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, svoju matku si synovsky poslúchal. Daj, aby zákonodárcovia tvorili zákony a nariadenia, ktoré budú slúžiť pre dobro a blaho všetkých. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, svoju matku si s úctou obdivoval. Daj, aby deti prijímali svojich rodičov s rešpektom a vážili si ich rodičovskú obetavosť a výchovné rady. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, svoju matku si nikdy neopustil. Daj, aby sme vždy pamätali na Tvoje vykupiteľské dielo, ktoré si podstúpil pre našu spásu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, svoju matku si vzal k sebe do neba. Daj, aby sme sa raz stali hodní prežívať s Tebou večnú blaženosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, Pane, daj skoré uzdravenie pánovi premiérovi. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nekonečný Bože, oslávením Ježiša Krista a zoslaním Ducha Svätého otvoril si nám bránu večného života. Vypočuj naše prosby a daj, aby nám prijatie tohto veľkého daru pomáhalo rásť vo viere a oddane Ti slúžiť skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pane,
Príjmi naše obetné dary a premeni ich na sviatosť našej spásy. Nech nás povzbudzuje sila tohto tajomstva i láska Panny Márie, Matky Cirkvi, aby sme sa spolu s ňou plnšie zapojili do diela vykúpenia skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a večný Bože, a pri oslave preblahoslavenej Panny Márie zvelebovať ťa dôstojným chválospevom. Ona prijala do nepoškvrneného srdca večné slovo. V panenskom lone ho počala, porodila Stvoriteľa sveta a tak pripravila zrodenie cirkvi. Pod krížom prevzala odkaz Božej lásky a za svoje deti prijala všetkých ľudí, ktorých Kristova smrť znovu zrodila pre večný život. S apoštolmi očakávala prisľúbeného Svätého Ducha, svoje prosby spájala s modlitbami učeníkov a stala sa vzorom modliacej sa cirkvi. Napokon bola vzatá do nebeskej slávy, s materskou láskou sprevádzala putujúcu cirkev a starostlivo ju chráni na ceste do večnej vlasti, kým nenadíde slávny Pánov deň. Preto ťa so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné studenes aj zem, Tvoje slávy. Osláva na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko. A ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku.
Hľa tajomstvo viery. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Sliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Stanislava, jeho pomocného biskupa Jozefa, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry, i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi. Voláme sa Božími deťmi, ani my aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista.
Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. S duchom tvojím. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, prijali sme záloh vykúpenia a večného života. Vrúcne ťa prosíme, daj, aby Tvoja cirkev s materskou pomocou Panny Márie ohlasovala evanjelium všetkým národom a naplnila svet prejavmi Svätého Ducha skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami, nech je požehnané meno Pánovo, naša pomoc v mene Pánovom, na príhovor preblahoslavenej sedembolestnej Panny Márie, svätého Jozefa, vašich osobných, krstných a birmovných patrónov, komunitných a farských patrónov, nech vás žehná a na vašich životných cestách posilňuje vyžarovať všade lásku Ducha Svätého, všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom.